Predstavujeme vám kabínový minibagger ERE18, ktorý predstavuje cenovo najdostupnejšiu voľbu medzi kabínovými bagrami s uzavretou kabínou. V našej ponuke nájdete širokú škálu minibagrov od 880 kg až do hmotnosti 3,8 tony. Uzavretá kabína bagru zaručuje bagristovi vysoký komfort a ochranu počas práce. Možnosť mimoosého kopania, ktorá sa ovláda pedálom umiestneným po pravej nohe, pridáva na efektivite a presnosti. Odpojovač batérie umožňuje rýchle a bezpečné prerušenie napájania. Hydraulika sa jednoducho aktivuje pákou po ľavej ruke. Komfort počas celodennej práce zvyšuje pohodlné sedadlo a joysticky po stranách. Predné sklopné okno zaisťuje vynikajúcu viditeľnosť a ochranu pre bagristu, zatiaľ čo bočné zasúvacie okná poskytujú výbornú ventiláciu a zlepšujú periférne videnie, čím zvyšujú bezpečnosť a komfort práce. Rameno bagru je navrhnuté tak, aby vydržalo náročné podmienky a umožnilo pripojenie rôzneho príslušenstva, ako sú búracie kladivá, vrtáky do zeme či pridržiavacie palce, čo rozširuje jeho možnosti využitia. Kabína s funkciou nekonečného otáčania a pásový pohon bagru zaručuje vynikajúcu manévrovateľnosť a efektivitu pri práci. Ovládanie bagru je navrhnuté s dôrazom na minimalizáciu únavy. Vďaka citlivému joystickovému systému s ochranou proti prudkým pohybom rameno reaguje pozvolne a zabezpečuje presnosť s pohodlím pri práci. Prehľad kompletných parametrov tohto modelu a širokú ponuku minibagrov nájdete na našej stránke bagre.sk. Objavte spoľahlivú techniku, ktorá presahuje očakávania. Nezabudnite nás sledovať na našej facebookovej stránke Minibagre Slovensko, kde pridávame vždy najnovšie informácie a ponuky.